Viete si predstaviť, ako sa cítia deti s poruchou autistického spektra? Pozvali sme 5 nič netušiacich osobností, aby si to vyskúšali. Auty Jozefská predstavuje Get Out Room. Prvú únikovú miestnosť, ktorá simuluje svet autistického dieťaťa. Bum, bum, bum svieti. Prehľadaj misky, to už som prehľadal. Prejdi cez dosku, ale akú dosku? Bussa alla porta. Keď už nevedeli ako ďalej, ponúkli sme im pomoc. Zaklopte na dvere. Zuzka, keď potrebuješ pomoc, stačí zaklopať. Chceš pomoc, Sako? Ahoj, Zuzka. Ahoj, Zlatko. Vlastne to sme sa snažili touto miestnosťou, aby ste sa troška vžili do toho ich sveta a že častokrát tá pomoc prichádza zvonka. To sme vlastne my, Auty Jozefská. Nechcem povedať, že ak sa naozaj takto cítia, lebo tak sa cítia, takže dnes som to videla, zažila, počula, ako sa cítia, takže neviem si vôbec predstaviť, aké to musí byť ťažké pre tých rodičov. Bol to veľký zážitok prísť sem a byť obklopená vlastne v istom zmysle chaosom, zvukmi, ktoré nedávali žiaden zmysel, predmety, ktoré boli na nesprávnych miestach. Bolo to podľa mňa presne tak, ako to chceli, aby som zažil a aby som aspoň kúsok sa ponoril do toho sveta, ktorý je pre niektorých ľudí v podstate dennodenný. No dalo mi to dva vhľady. Prvý je presne tento, že aký stres môžu zažívať ľudia, ktorí ja si nedokážem bežne predstaviť, že nejaká absencia štruktúru, ktoré pre mňa sú plnou samozrejmosťou, keď niekomu chýba, takže aký to musí byť zvláštny pocit. A zároveň, že aké príjemné držať macka v ruke a nepustil som, odkedy som zistil, že vypína ten otravný zvuk. Dalo mi to celé toto, čo som tu proste prežil, také väčšie pochopenie pre takýchto ľudí. Nielen deti, teda, ale aj dospelých. Autistické deti sú bez pomoci uzavreté vo svojom svete. Auty Jozefská im otvára dvere. Prispejte a pomôžte nám v tom pokračovať na www.auty.sk. Ďakujeme.